Posledné obdobie sa sociálnymi sieťami začala do povedomia dostávať téma kontroverznej výstavby železničnej zastávky Žilina predmestie. Okrem toho, že je nepochopiteľná jej poloha bez ďalšej vízie rozvoja okolia, Ministerstvo dopravy Slovenskej republiky ako objednávateľ vlakových výkonov vo verejnom záujme nepredpokladá zaradenie zastávky do grafikonu na dobu neurčitú. Cenovka za výstavbu predmestia sa vyšpohala až na približne 2 milióny eur, čo za nevyužitý objekt je príliš veľká cena, ak existuje priestor na ich lepšie a efektívnejšie využitie. Iba v rámci projektu Uzol Žilina mohol za rovnaký budžet vzniknúť v inej lokalite zmysluplnejší projekt, konkrétne terminál Budatín. Železničná zastávka Žilina Budatín mohla stať v intraviláne mestskej časti. Nachádza sa tu už existujúca zastávka mestskej a regionálnej autobusovej dopravy Budatínsky hrad, ktorá patrí medzi najfrekventovanejšie z pohľadu počtu spojov, čo by umožnilo cestujúcim prichádzajúcim do Žiliny najmä z Kisúc prestup bez nutnosti zachádzania až do centra mesta. Vďaka tomu by sa dokázali prispôsobiť trasy autobusových liniek z Budatína priamejšie k významným záujmovým bodom mesta. Železničná stanica Žilina by najmä v špičkách neniesla celý nápor, ako aj tu nadväzné linky MHD, v súčasnosti kapacitne posilňovaná. Ďalšou výhodou je rekreačný účel pre návštevníkov hradu a jeho kultúrnych akcií. Výstavba zastávky Žilina predmestie tak pôsobí ako premárnená príležitosť, ktorá namiesto systematického rozvoja dopravy v meste symbolizuje absenciu dlhodobej vízie a efektívneho nakladania s verejnými prostriedkami. Namiesto funkčného dopravného uzla vznikol objekt bez jasného využitia, ktorý je dnes skôr mementom nesystémových rozhodnutí, než prínosom pre obyvateľov a návštevníkov Žiliny.